Čo je dôležitejšie? Byť milý alebo byť láskavý? Odpoveď nie je v slovách, ale v úmysloch a následkoch. Byť láskavý je oveľa dôležitejšie než byť milý. Milota je často pokus o udržiavanie pokoja alebo uspokojovanie ľudí. Je to ako hladký povrch jazera. Pokojný, ale nepriehľadný a plytký. Láskavosť je naopak skutočná starostlivosť a robenie správnej veci, aj keď to nie je ľahké. Je ako rieka, ktorá prekonáva prekážky, pretože vie, kam má prúdiť. Láskavosť vytvára skutočné vzťahy a mení životy. Milota môže byť naopak povrchná alebo dokonca občas falošná. Milota hovorí: chcem, aby si ma mal rád. Láskavosť hovorí: záleží mi na tvojom dobru, bez ohľadu na to, čo si o mne pomyslíš. Keď si milý, často sa snažíš uspokojiť ľudí a získať ich schválenie. Tvoja hodnota je vonku, v očiach iných. Ale keď si láskavý, konáš z pravej starostlivosti. Bez ohľadu na to, či to ľudia vnímajú pozitívne alebo nie. Tvoja hodnota je vnútri, v tvojom úmysle. Milý človek môže robiť veci preto, aby si o ňom mysleli dobré veci. Zatiaľ čo láskavý človek robí správnu vec, aj keď to nikto nevidí alebo neocení. Zatiahne koš susedovi, ktorý je chorý. Neprestáva, ak ho nikto nepochváli. Povie pravdu, ktorá bolí, lebo vie, že lož by bolela ešte viac. Láskavosť je vnútorná hodnota. Milota je niekedy len predstieranie. Milota nosí masku. Láskavosť má charakter. Keď kolega prinesie slabý nápad, milý človek povie: áno, to je zaujímavý pohľad. Možno by sa to dalo ešte trochu vylepšiť. Vyhýba sa konfliktu, ale projekt môže trpieť. Láskavý človek povie: oceňam tvoju snahu prísť s riešením. Vidím však v tomto príspe niekoľko rizík. Poďme spolu prísť na to, ako to vylepšiť, aby sme uspeli. Hovorí pravdu s rešpektom a ponúka podporu. Keď tvoj priateľ urobí chybu, ktorá ublížila niekomu inému, milý človek povie: to je v pohode, nič sa nestalo, ona to prežije. Minimalizuje problém, aby sa priateľ cítil lepšie, ale nepomáha mu rásť. Láskavý človek povie: musí to byť pre teba ťažké, ale myslím, že dôležité je teraz pochopiť, ako to druhá strana vnímala. Môžem ti pomôcť to s ním urovnať? Uznáva pocity, ale upozorňuje na dopady a ponúka riešenie. Aby dieťa ťa neobrazilo, milý rodič povie po prehre: nevadí, všetci vieme, že si vlastne vyhral, alebo mu dá úplach bez zásluh. Chráni krátkodobé pocity na úkor rozvíjania resilience. Láskavý rodič objíma prehravšie dieťa a povie: prehry sú ťažké, chápem. Si na mňa nahnevaný? Bola to dobrá hra, čo si z nej môžeme zobrať do budúcna. Validuje pocity, učí akceptovať neúspech a hľadať v ňom ponaučenie. Milota často hľadá jednoduchú cestu von. Láskavosť má odvahu ísť cez ťažší, ale správny terén, lebo vidí ďalej ako len nakoniec vlastného nosa. To samozrejme neznamená, že milota je zbytočná. V bežnej každodennej zdvorilosti má svoje miesto. Úsmev alebo prívetivé dobrý deň sú socializné lubrikanty, ktoré spríjemňujú život. Ale keď príde na skutočne dôležité veci, na pravdu, dôveru, rast a charakter, lubrikantu už nestačí. Vtedy potrebujeme čistý, transformačný motor láskavosti. Milota môže byť začiatok, ale láskavosť je našim cieľom. Láskavosť niekedy vyzerá jemne, no často má silnú a odvážnu tvár. Najláskavejšia vec, ktorú môžete pre niekoho urobiť, nie je vždy tá, ktorá vyvolá úsmev. Niekedy je to odvaha povedať nie. Niekedy je to trpezlivosť nechať človeka, aby sa sám postavil na nohy. Niekedy je to konfrontácia, ktorá bolí, ale lieči. Skutočná láskavosť sa nepýta, čo chceš počuť, ale čo pre teba bude skutočne dobré na dlhodobšej ceste. Nakoniec, najhlbšia pravda často nespočíva v toto alebo tamto, ale v poradí dôležitosti. Ideálom je byť milý a láskavý. Ale keď sme postavení pred voľbu, keď milota žiada mlčanie a láskavosť žiada reč, vždy by sme mali zvoliť reč. Milota je krásnym šatkom, láskavosť je pevným skeletom.
Jeden bez druhého môže fungovať, ale až pokiaľ sú spojené, vytvárame niečo úplné, trvanlivé a skutočne krásne. Ak vám tento pohľad dal zmysel, zvážte, že ho pošlete ďalej. Niekedy jeden zdieľaný postoj môže niekomu inému otvoriť oči a pomôcť mu budovať krajšie a pravšie vzťahy,